Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu a chcel by som vám poďakovať za tie lajky, ktoré ste dali a chcel by som vám povedať, že dneska na mojom YouTube bude aj silvestrovský špeciál okolo 1:00, 2:00 ráno, tak nič iné, len sa treba pustiť na tú detskú pyrotechniku. Tak pozerajte ďalej. Mám tu aj takúto dosku a môžeme si vyskúšať búchajúcu guličku od Klásku. To vec za 10 lajkov to bola prskavka, tak poďme si ju zakladiť. Natáčam to bohužiaľ sám, ale nevadí. Klasická prskavka, ja mám ešte taký balík, ktorý je z roku 2016 a je od Klásku a neviem čo iné chcem vám povedať, takže na konci, ešte som vám zabudol povedať trošku, no včera nás nežilo, no stihol sa to do dneska aj roztopiť, no tak na to sa stáva. Ďalšia vec je včelička za 20 lajkov, môžeme ísť na to. Nebojte, ja to všetko pozbieram, že nemusíte sa o nič bať. Dobre, nevadí, prepáčte. Čo také podmienky? Máme tu ďalšia vec a to je to zhmanie. Kúpil som balík za 3,5 €, 18 kusov. Môžeme si ho spustiť. A večer môžete čakať aj na stream, kde budeme aj odpalovať zákoniny. Môžeme ísť na toto ohnivého motýla od Panty. Prepáči ľudia, toto. Dneska ešte počasie je katastrofa, tak budem si zapaliť na tú ruke. Treba som si zapaliť ruku, na to zapnem, aby ho zapaté. No ľudia, tak už to ide. Vidíte. No vidíte, ak ide už. A poslednú tu vec máme takú prídavnú, kúpil som to na Pyrovebe. Vidíte, takýto veľký čmelák, alebo niečo, čo to čerpie na konci zápraska. Môžeme si to aj skúsiť. Tam sa taký to je taká doplnková vec. Už si to ísť domov zohrať, to zaplať, tak zatiaľ si zoberiem ďalší, počkajte.